veľa bodov. Taká vyspávačka ona je, hej? Áno, iba ráno do tej pol desiatej je aktívna a potom večer okolo tej pol siedmej. A 9 z 10 pokusov má úspešný lov, že veľmi šikovná lovkňa a loví všetko, čo je od nej menšie. Môžeme pohľadiť? Nie. Nedá sa, hej? Teraz momentálne má svoje teritorium a tam sa nemôže. Uj. Kebyže sa prechádza, tak kľudne. A teraz budú zísť kameru. Možno sa za chvíľku aj stočí do klopka. Že na vás vyskočia, majú dosť ostré pazúriky aj zúbky, tak vám môžu poškodiť oblečenie, môžu vás uhryznúť aj poškrabať, tak si treba dávať pozor. A keď sa budete fotiť, tak sa nedávajte príliš blízko ku hlavičke, skôr ku chvostíku alebo ku zadočku, keby sa zobudili, aby sa vám nezachytili do oblečenia alebo do vlasu. Dobre, páči sa. Môžete sa odfotiť, ak by ste chceli. Sú to teda malé levíčatka. Malé? Bieli. No majú, iba na to zobúdzajú a sú z toho nervózni, keď si nevyspatí. Bo sú dosť hrízy. Uraž taký. Upozorníme preto dopredu, ako najčastejšie sa nič nestane, ale stane sa, že sa stane. Ha ha ha.
kuk. I was gonna clean my room until I got high. I was gonna get up and find the broom, but then I got high. My room is still messed up, and I know why. Why, man? Yeah, cause I got high. Because I got high. Because I got high. La da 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 da. I was gonna go to class before I got high. Come on, y'all. Check it out. I could have cheated and I could have passed, but I got high. La da. I'm taking it next semester, and I know why. Why, man? Yeah, cause I got high. Because I got high. Because I got high. Go to the next. Go to the next. Go to the next. I was gonna go to court before I got high. I was gonna pay my child support, but then I got high. No, you wasn't. They took my whole paycheck, and I know why. Why, man? Yeah, cause I got high. Because I got high. Because I got high. La da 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 da. I wasn't gonna run from the cops, but I was high.